8 víťazstiev. To je naozaj parádny výkon. Sledujete ďalšie pokračovanie súťažnej relácie Duel a tých 8 víťazstiev má na svojom konte Adrián z Veľkého Krtíša. Dnes ho uvidíte po 9. krát. O malú chvíľu vám predstavíme aj jeho dnešného súpera. Tak poďme na to. Ideme na ďalší duel, prvé kolo. Tak nech sa vám darí hneď. Od začiatku, páni, držím palce. V prvom kole dostanete každý po 10 otázok. Minútový interval na tých 10. Dúfam, že správnych odpovedí. Keď sa tak stane, tak 100-eurové bankovky sú bonus prvého súťažného kola. Martin, vaše prvé kolo. Ideme naň. Vodivosť je schopnosť látky viesť elektrický prúd. Áno. Ako sa nazýva prevedenie štátneho majetku do vlastníctva súkromnej osoby? Ďalej. Privatizácia. Pridaním jednej hlásky ku slávnostnému obleku vytvorte menovú jednotku. Ďalej. Frak, frank. Ktoré dve anglické slová pomenúvajú zostavu najlepších hráčov vrcholného športového podujatia? Anglické slová. Zostava najlepších hráčov. Nemôžem si spomenúť. All Star. Hovorí sa, že risk je... Zisk. Áno. Alternatívnou pohonnou látkou automobilov je stlačený v... Vodík. Vodík, áno. V mestskej časti ktorého mesta je hrad Devín? Bratislava. Áno. V ktorej krajine bol poprvý raz použitý papier? Čína. Áno. Bazalt je minerál alebo hornina? Hornina. Hornina je správna odpoveď. Tak Martin sa naštartoval, ale až po... Áno, až po niekoľkých odpovediach. Tak 180 eur na vašom konte. Aspoň ste si vyskúšali, aké to je, postaviť sa, naozaj byť pod tým tlakom. Áno. Otázka, odpoveď. 180 eur na konte Martina po prvom kole. Adrián pripravený na jeho prvých 10 otázok. Tu sú. Preliačina v Pohorí sa nazýva S. Preliačina v Pohorí S. Ďalej. Sedlo. Ako sa v anglickej abecede číta písmeno Z? Z, áno. Adjektívum je príslovka alebo prídavné meno? Prídavné meno. Áno. Veľká izba v paláci sa nazýva K? Komnata. Áno. Notafilia je zbieranie ktorých platidiel? Kovových alebo papierových? Papierových bankoviek. Čo robí ten, kto finguje? Predstiera. Áno. Ako sa volá chovateľ a cvičiteľ pernatých dravcov? Sokoliar. Áno. Čím sa preslavilo mesto Delphi? Veštica tam bola. Veštiarňou sa preslavilo, áno. Mohol sa Shakespeare stretnúť s majstrom Pavlom z Levoče? Nie. Správne. Ak niekomu dohovárame, vstupujeme mu do... Svedomia. Svedomia, to je správna odpoveď, áno. Tak Adrián sa rovnako rozbehol, ale až po prvej nesprávnej odpovedi. Takže, Martin, predstavíme si vás, odkiaľ ste prišli, čo robíte? Z Dubnica nad Váhom. Učím, som pedagóg. Áno, vo voľnom čase? Vo voľnom čase je tých záľub koničkov viacej. Napríklad jedna z nich je čítanie literatúry, buď to romány, historické romány, alebo detektívky a potom aj sledovanie detektívok v televízii. Najobľúbenejší autor pre vás? Asi Agatha Christie. Je to tak, áno, stále ona dokáže zaujať. Dokáže zaujať, hej. By som Neskutočné. povedal aj podobní autori, ktorí teda potom prichystajú detektívku, dá sa povedať, že v jej ponímaní. No a určite postava? asi ten detektív Hercule Poirot. Hercule Poirot. Martin, súťažiaci číslo 1. Adrián, súťažiaci číslo 2 z Veľkého Krtíša. Rád cestuje, má rád turistiku, prezradil nám, že rád varí. Pre túto reláciu si pripravil nový koníček, rád pečie. Nie. To nie. Ani nemám rád ste ma. také sladké veci veľmi. Žiadne Ja radšej sladké. mäso. Aha. Najradšej mäso, dobre. No a o Adrianovi sme sa dozvedeli v predchádzajúcich častiach, že rád má aj filmy. Jeho Áno, najobľúbenejším rád si pozriem. filmom alebo posledným, ktorý ho najviac oslovil, to môžeme pripomenúť. Tak videl som teraz Oscarový film Skutočná bolesť. Dostal tam Kieran Culkin za vedľajšiu úlohu, ale zaslúžil si ju, myslím si. Takže veľmi dobrý film. Adrián. Súťažiaci číslo 2. Hrať ideme aktuálne druhé kolo.
a v ňom 10 tém, 20 otázok. Pre seba si ich vyberáte. Vkladať môžete 20, 40, 60, 80 a 100 eur. Nech sa páči, tu sú témy. Úslovia s hlavou. Ázijská kuchyňa. Zbrane, budovy a paláce. V slove je let. Hudobné ceny z gréckej mytológie. Nákladná doprava. Ostrovné štáty. A stalo sa v roku 2025. Martin, ktorú tému si vyberáte na úvod druhého kola? Pôjdeme od spodu. Ostrovné štáty za 80. Dvomi úradnými jazykmi na Madagaskare sú... Francúzština a malajčina. Nie je to správna odpoveď, Adrián. Nebudem. Nie malajčina, ale malgaština. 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 A francúzština je správna odpoveď, samozrejme. 100, 270. Adrián? Vyskúšam, v slove je let za 60. Som si myslel, že azijskú kuchyňu dáte. A príde ako ďalšia. Dobre, okay. Rezeň z karé alebo z krkovičky. Kotleta. Kotleta je správna odpoveď. No, vidíte, opäť jedlo. Aj v téme slovo je let. Martin, téma pre vás ďalšia. Ostaneme pri téme ešte raz. Ostrovné štáty áno. za 80. Mesto Port-au-Prince je hlavným mestom ktorého ostrovného štátu? Haiti. Haiti je odpoveď správna. Perfektne áno. 80 pripočítaných, Martin má 180 zatiaľ a Adrián 330. Adrián. Ešte raz, v slove je let za 60. Spoločenský tanec kolektívneho rázu. Letkis. Letkis je správna odpoveď. Áno, niekoľkokrát sme o tomto tanci rozprávali aj v dueli. Takže 60 eur sme vám pripočítali, máte 390, Martin 180 a vyberá si tému. Stalo sa v roku 2025 za 60. 16. januára 2025 vo veku 78 rokov zomrel americký režisér, výtvarník, hudobník David L. Preslávil sa filmami Sloní muž, Modrý zamat, Divokosť v srdci alebo seriálom Mestečko Twin Peaks. Nespomeniem si. David L. Aspoň tip? Adrián vie? David Lynch. Presne ako hovoríte, áno. David Lynch, to je správna odpoveď. 120, 450. Adrián má 450 a vyberá si tému. Tak skúsme tú azijskú kuchyňu za 40. Prišiel rad na azijskú kuchyňu. Lahodná omáčka z fermentovaných sojových bôbov s jemnou orientálnou sladkastou chuťou sa volá Mala by to byť teriyaki omáčka. Teriyaki omáčka je správna odpoveď, áno. Viete aj teriyaki omáčku? Neskúšal som zatiaľ s ňou pracovať. A máte ju rád? Ani som to neskúšal. Nie? Zatiaľ nie. Martin, ako Aspoň ste? neviem o tom. Ako Vedome. ste vy na tom s teriyaki omáčkou? S azijskou kuchyňou nie som kamarát. Nie ste Takže kamarát. Takže ďalšia vaša téma nebude azijská Určite nie. kuchyňa. Ale ktorá téma bude vašou ďalšou? No, pozrime na to. Skúsme z gréckej mytológie za 40. Ako sa volala Orfeova manželka, po ktorú sa v gréckej báji Orfeus vydal aj do podsvetia? Okno. Adrián? Ja myslím, že to bola Eurydika. Eurydika. Áno, boli spolu veľmi šťastní až do dňa, keď Eurydika zatúžila vidieť svoje družky. Po ceste uštipol had a Eurydika odišla do podsvetia. 85-130. Adrián aj vďaka Eurydike pripočítaných 40 eur a vyberá si ďalšiu tému. Tak, ešte raz tú azijskú kuchyňu za 40. Hrubé rezance vyrábané z pšeničnej múky, ktoré sa v azijskej tradičnej kuchyni používajú aj do polievok alebo sa zalievajú vývarmi, sa volajú Udon rezance. udon. Je správna odpoveď, áno. Tie sú aj u vás? Áno. Aj vo voku? Skúšal som. Dobre. 570, 80. Martin. Stalo sa v roku 2025 za 40.
23. marca 2025 vo veku 83 rokov zomrela Mariana G., slovenská prozaička, poetka, televízna dramaturgička, ktorá najväčší úspech dosiahla animovaným seriálom Pásli ovce Valasy a knihou Maťko a Kupko. Mariana G. Bohužiaľ. Adrián vie? Mariana Grznárová. Presne ako hovoríte. Mariana Grznárová. Správna odpoveď. Perfektne. Martin 40, Adrián 610. Adrián, téma? Tak úslovia s hlavou za 40. Úslovím s hlavou vyjadrite, že je niekto bez domova. Nemá si kde hlavu skloniť. Je to tak, ako hovoríte. Nemá kde hlavu skloniť. Alebo nemá strechu nad hlavou. Je bez domova. 650, 40. Martin, skúste si niečo dobre vybrať. Budovy a paláce za 40. Poďme na to. Najväčšou budovou mesta Jaš, ktoré patrí medzi najľudnatejšie mestá svojej krajiny, je novogotický palác kultúry na obrázku, v ktorom štáte sa nachádza. V Rumunsku. Rumunsko. Je správna odpoveď, áno. Perfektne. 650, 80. Adrián? Tak ešte raz tie úslovia s hlavou za 40. Úslovím, v ktorom je hlava, vyjadrite, že niekto stráca odvahu. Stratil hlavu. Nie, stratil hlavu nie je správna odpoveď, keď stráca odvahu. Martin? Ďakujem. Hovorí sa mu, nevešaj hlavu. Nevešaj hlavu. Jeden, druhý, ale tak nemusíte. Obaja ste nad nulou. Vešia hlavu je správna odpoveď. 610, 80. Martin? Ostaneme pri téme budovy a paláce za 40. Výborne. V ktorom hlavnom meste bol postavený Národný palác kultúry na fotografii, istý čas niesol meno zosnulej céry komunistického vodcu tejto krajiny, ktorá bola ministerkou kultúry. Pyongyang. Hlavné mesto? Severná Kórea. Pyongyang, áno, ale nie je to správna odpoveď. Nebudem. Adrián? Sofia. Sofia vznikol na návrh Ľudmily Živkovej a tá bola dcérou Todora Živkova, komunistického vodcu bývalej Bulharskej ľudovej republiky. 610, 40. Adrián? Tak skúsim hudobné ceny za 20. Ktorý spevák, speváčka alebo skupina sa stala s albumom Pre všetko okolo nás víťazom kategórie Slovenský album českých hudobných cien Anděl za rok 2024? Je to skupina Para. Para je správna odpoveď, áno, výborne. Obľúbená kapela? Bol som na nich aj v Krtíši. Do Krtíša zavítali, tak užil som si to. Jak ste to pekne povedali. Do Krtíša zavítali. Tak nechodí tam veľa umelcov. Som si to užil. Adrián 630, Martin 40. Martin, ďalší váš výber. Z gréckej mytológie za 20. Čím spojil Daidalos perá krídel, na ktorých sa pokúsil so svojím synom Ikarom uniknúť z ostrova Kréta? Voskom. Voskom je správna odpoveď, áno. Ikaros ale išiel príliš vysoko a ten vosk slnko nakoniec roztopilo, on sa utopil. 60, 630. Adrián. Zbrane, hudobné ceny alebo nákladná Tak doprava? ešte raz tie hudobné ceny za 20. Českú hudobnú cenu Anděl za rok 2024 v kategórii Sólový interpret a v kategórii Album za album Vtežiny, Měsíce a roky získal VM. Vladimír Mišík. Vladimír Mišík je správna odpoveď, áno. Vladimír Mišík, autor mnohých hitov, Slunečný hrob, a ešte so skupinou Blue Effect, ale aj variace na renesanční téma. Veľké hity tohto vynikajúceho hudobníka. 650, 60. Martin. Nákladná doprava za 20.
Aká je maximálna hrubá hmotnosť jedného prepravného kontajnera podľa normy ISO 668 po zaokrúhlení na 1000 kg? Tolerancia 5000 kg. 20 000. 20 000 nie je správna odpoveď. Adrián? Netuším. O 10 000 viac. 30. 30 000. Konkrétne to číslo je 30 480 kg. 40 650. Adrián? Ešte si vy môžete Tak vyberať. vyskúšam zbrane za 20. Priestor zbrane tvarovo zodpovedajúci danému náboju, v ktorom je náboj uložený pred výstrelom a tiež v okamihu výstrelu sa volá nábojová komora. Je správna odpoveď. Nábojová komora. 670-40. Posledné dve otázky v druhom kole. Martin si vyberá... Dajme nákladnú dopravu. Áno, nákladná doprava. Dáme za 40. Prepravná skriňa vybavená 4 sklopnými nohami, oddeliteľná od dopravného prostriedku, sa nazýva aká nadstavba? Adrián? Nebudem odpovedať. Výmenná, dá sa vymeniť. Výmenná nadstavba. Vyvinutá bola v 70. rokoch v západnom Nemecku. Martin 0, Adrián 670. Adrián, už si nemôžete vyberať, zostala vám Ostali len tam tie zbrane za 20. jediná téma, zbrane za 20 eur v druhom kole. Ako sa nazýva súčiastka záveru ručných palných zbraní, ktorej úlohou je po stisnutí spúšte úderom iniciovať zápalnú zmes v zápalke? Súčiastka sa volá? Kohútik? Kohútik nie, Martin? Nie. Úderník. Úder. A úderník aj ukončil. Druhé kolo. Zatiaľ hráte takto. Martin, tak ako začal, čiže 0 a Adrián 650 eur. Ale kto vyhrá? Sami viete, rozhodnú až posledné odpovede. Posledných 10 v treťom kole. Každá z tých 10 otázok je pri jednej téme. Tém je rovnako 10. Vyberajte si ich jeden pre druhého v tomto treťom kole a vkladať môžete jednu z 10 súm 20 až 350 eur. Známe informácie a tu sú tie aktuálne. Témy tretieho kola. Hodnosti, káva, súdnictvo, obuv, ľudová pieseň, na hodine slovenčiny, z dejín automobilizmu, choroby rastlín, Slováci v NHL a literatúra faktu. Martin, posúvajte Adriánovi. Súdnictvo. 20. Do koľkých stupňov je rozdelená prokuratúra Slovenskej republiky? 3. Do 3. Okresná, krajská, generálna a to je všetko. 3 je správna odpoveď. Okresné prokuratúry, krajské prokuratúry a generálna prokuratúra Slovenskej republiky. 670-0. Martin čaká, Adrián vyberá. Tak, Slováci v NHL. 350. V ktorom roku sa uskutočnil draft NHL s týmito draftovanými slovenskými hokejistami? Ivan Dropa, Ľubomír Kolník, Roman Konček, Jerguš Bača, Peter Bondra, Ladislav Karabin. Tolerancia 2 roky. 1996. Nie je to správna odpoveď. Bolo to tesne po revolúcii. Rok 1990. 1990. Minus 350, 670. Martin zariskoval pri Slovákoch v NHL. Nevyšlo mu to, ale ešte bude mať množstvo možností zabodovať. Martin, vyberajte tému. Obu. Tak, za 40. Ktoré slovo pomenúva súčasne topánku aj pokrývku hlavy? Lodička. Lodička. Je správna odpoveď, áno. Vojenská čiapka, lodička, kuchárska tiež, lekárska, lodička. 710 minus 350. Adrián. Téma pre Martina.
Z dejín automobilizmu. Za 100. Ako sa prvým menom volal nemecký automobilový konštruktér Benz? Benz. Gottfried. To bol ten druhý. Ten bol Gottlieb. Gottlieb. Daimler. Karl. Bol Benz, áno. 710 minus 450. Ale pasovalo by tam aj Mercedes. Pasovalo. Poďme ďalej. Martin. Choroby rastlín. Choroby rastlín, Adrian. Za 60. Vírusová choroba rastlín, prejavujúca sa rozličnou škvrnitosťou a deformáciou listov, sa volá Monilióza. Martin vie? Nie. Má také charakteristické farebné škvrny, podľa čoho dostala aj názov táto choroba a volá sa mozaika. Mozaika. Často napadá uhorky napríklad. 650, 450, len Martin stále tam zápasí s tou mínuskou a teraz má možnosť sa priblížiť k nule. Tretia téma v treťom kole pre Martina bude ktorá z týchto? Tak ľudová pieseň. 5. Ľudová pieseň. Zariskujete pri ľudovej pesničke, A Martin? dostaneme sa ešte do väčšieho mínusu. Ako chcete, veď je to na vás. Nie ste nejakým náruživým spevákom Dajme ľudových za 100. piesní. 100 eur. Čo má v jednej ľudovej piesni dať Mariša bez toho, aby sa pýtala mami? Ani si netipnem. Nespievate túto pesničku. Adrian? Neviem. Mariša, pusu daj, mami sa nepýtaj. Takže pusa je správna odpoveď. Minus 550, 650. Martin, predposledná téma pre Adriana. Káva. Káva. Za 60. Podľa ktorej krajiny je pomenovaná silná aromatická hustá káva, pripravená z jemne pomletých kávových zrn, pripravuje sa v kovovej kanvičke s dlhou rúčkou. Turecká. Turecká je správna odpoveď, áno. Ale tzv. Turek, bežný spôsob prípravy kávy na Slovensku, to Je je niečo úplne to je iné. úplne iné, áno. Arabská káva je spôsob prípravy kávy v džezve, v tej kovovej kanvičke s dlhou rúčkou. 710 minus 550, Adrian. Predposledná téma pre Martina. Tak hodnosti. Hodnosti, No skúsme 350. dobre. Akú hodnosť by mal dnes kaprál? Desiatník. Desiatník. Je správna odpoveď, áno. Z talianského caporale, desiatník. Minus 200, 710. Martin, posledný váš výber. Literatúra faktu. Adrián dostáva na cestu k bankomatu tému literatúra faktu. Tak 100. Za 100. Koľko zväzkov má oceňovaná knižná séria alebo edícia slovenského historika a spisovateľa Pavla Dvořáka, ktorej posledný diel dokončila po jeho smrti jeho manželka, historička a spisovateľka Daniela Dvořáková. Tolerancia 1. Koľko zväzkov? 7. Stopy dávnej minulosti majú... Martin vie? Ja by som dal 4. 10, chlapi. 10 zväzkov. Zachytávajú dejiny územia Slovenska od najstarších čias po koniec tureckých vojen. 610 minus 200 a Martin, posledná téma bude za koľko? Dajme naplno za 350. Za 350 na hodine slovenčiny. Ako sa nazýva prísudok, ktorý je vyjadrený s ponovým slovesom a plnovýznamovým slovným druhom? Brat sa stal lekárom. Prísudok je... Adrián vie? Nie. Menný. Menný prísudok. Takto ste hrali, páni. Martin minus 550 eur, 10, 15 a Adrián 610 eur, 23 správnych odpovedí. Fú. Nový rekord. Nový rekord. Môj osobný, Váš áno. určite, no. Gratulujem. Adrián, perfektný výkon. Tak, Martin, ďakujem veľmi pekne za účasť v hre. Ďakujem pekne. Všetko dobré, nech sa Ďakujem. darí. A Adrián ide, ako som už spomínal, po peniaze k bankomatu.
Adrián, ďalšie víťazstvo. Čo hovoríte? Tak dneska vravím o môj nový osobný rekord. 23 som ešte nemal. Som spokojný sám so sebou. Úsmev na tvári. Vyberte si aj výhru. Veľmi pekná výhra 20-25. Vstup. Adrián je naštartovaný, Tak, prakticky to ide. už teraz sa nedá prestať, to už je adrenalín čistý. Teším sa na vás. Uvidíte v ďalšom vydaní, či sa Adriánovi podarí aspoň priblížiť, možno že aj prekonať dnešný rekord. To všetko v ďalšom dueli. Tešíme sa na vás. Dovidenia.